Je to ďalší diel série Rondongov quiz. Mám 5 životov, jednu napovedu, žiadne ovplyvnenie. Vláda prezidenta Gustava Husaka oficiálne skončila v roku 1989. Ktorá z uvedených speváčok naspievala pesničku Petromas? Jennifer Lopez, že by? Lady Gaga. Lady Gaga. 4 životy. Rýchlo idem z dolu kopca. Aká je rastlina, ktorou sa hlavne živí panda? Eukalyptus, myslím. Bambus. Panda má bambus. 3 životy. Pekné. Medzi zakladajúce štáty EÚ nepatrí, že by Grécko nie. Aké je hlavné mesto Indie? Nové Dili. Konečne som aj niečo vedel. Na koľko víťazných setov sa hrá volejbal? Na 3. Aký je najväčší živý vták? Štros by mal byť najväčší. Ako sa volá chrám, ktorý je súčasťou Pražského hradu? Petra Pavol, katedrála? Nie. Katedrála svätého Víta, Václava a Vojtecha. Iba 2 životy. Zatiaľ to vyzerá na jedno z najhorších ideí. Toto je 330. 330 deleno na 20. 33 deleno na 2 je 11. Také. Je to 330. Deleno na 20. 330. 33 na pol je 16,5. Sila sex v meste sa v meste tam New York. Ktorý z filmov natočený podľa Hrabala bol ocenený Oscarom? Ostro sledované vlaky. No, troška som to aspoň napravil. Hlavné mesto Zimbabwe. Harare. To je prvé, čo vám napadlo. Alebo čo mi napadlo, ktoré si to miest nie je v Európe. Bielý dom, to vyzerá byť Dčko. Ktorý z pohľadov z hora zodpovedá danej sústave kociek. Červená, zelená a potom žltá. Mohlo by to byť takto otočené, červená, zelená a žltá. Hneď prvé mi pasuje. Červená zelená musia byť pri sebe a to je jediné tu a tu, takže jednotka. Ktorý herec zahrá postavu Franti v seriáli Most z Denek Kodla? Kremienka Chocholušik bývali v Pňovej chalúbke. Rondogo. 350 rondonov. Čo je to permafrost? Večne zmrznutá pôda. Ktorá si to krajín má na vlajke žltú farbu? Francúzi nie, Poliaci nie, Belgičania majú. Títo majú podobné ako Nemci. Spevák Ondřej Ládek. Xindl X, Ondřej Ládek. Ládek, Sindl X. Ktorým jazykom sa dohovorí na Kanárskych ostrovoch španielčinou? Koľko obyvateľov má Žilina? No, 80 alebo 120. Dáme 50 na 50.
toto sa mi znamená príliš veľa. 80 tisíc. Toto by malo byť Thajsko. A Thajsko je Dčko. To je autorom knižnej verzie Zelená míla. King. Ktorý herec zahral postavu Karla Arazima. Tomáš Tepfer v Četnických humoreskách. Koľko bolo kolónií, ktoré založili USA? Vymeniť otázku. Ako sa nazýva číslo, ktoré je zvonku pod zvonkovou čiarou menovateľa? Už nemám žiadnu nápovedu, ak sa nemýlim. Ako sa nazýva spoločenská hra, pri ktorej skladáme slova z kociek s písmenkami Scrabble? Základná kniha kresťanov sa nazýva Biblia. Doplňte prezývku obľúbeného českého Xindl X. To bolo nedávno tá otázka. Giovanni Boccaccio. Celkom 1400 by som dal, takže dám 15. storočí. Vlaka má aj 14. 14. no. Boccaccio 14. Posledný život. Pieseň František. No tu som aj počúval, ale či to bolo čínsky alebo buty, dám buty. Dobre, František buty. Ktoré z uvedených miest sa nachádza v Kanade? Montreal. Ako z uvedených kníh nenapísal Čapek? Klapzubová 11. Dobre, jediný život. Hlavné mesto Írska, Dublin. Medzi typické rokové nástroje patrí gitara, elektrická gitara, bicie, klávesy. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 5, 6, 10, 19. O 1, o 4, o 9. O 16. Vyzerajú to byť mocniny. 2 na druhu, 3 na druhu, 4 na druhu, 5 na druhu, to je 25. Tak dokopy to bude 60. Tak je. Koľko stupňov má pravý uhol? 90. Vo filme Leto s kovbojom si zahral Jaromír Hanzlik. Ktorú krajinu nezaraďujeme pod označenie Blízky východ? India. Náhodná nápoveda, to by sa vyšlo. Jazero Balaton leží v Maďarsku. Drop veľký je vták. V ktorom meste sa nachádza sídlo organizácie krajín vyvážajúcich ropu. Prekvapujúco vo Viedni. Mám náhodnú nápovedu, akú tu vidím teraz, 50 na 50. To môžem aj teraz získať. Ktoré z diel nenapísal Bohumil Hrabal. Prílis promiena, to je tuším Kafka. Ako dlho sa bude v lese rozkladať krabica od čerstvého mlieka? Tipujem, že 2 roky. Alebo 7. Dáme 2 roky. Nie. Až 7. A týmto a touto mliekovou úlohou končím. Rondogov quiz.